Aj Alexandra Vaška mladšieho sa pýtame na dnešnej tlačovej konferencii tu vo Forma klube, aké z nej mal pocity a ako si on spomína vlastne na ten uplynulý rok, keď získal honor toho najlepšieho. To ja som veľmi rád, že som dostal znova pozvanie medzi týchto ľudí a medzi vrcholových športovcov. Minulý rok bol pre mňa zo začiatku veľmi vynikajúci, keďže sa mi podarilo prekonať ten svetový rekord, ako som už spomínal, ale ten koniec a posledné preteky pre mňa nedopadli najlepšie, lebo som sa vlastne zranil, otrhol som zadný stehenný sval a to si vyžiadalo dosť dlhý čas na rehabilitáciu a regeneráciu svalov. Ale už som naspäť, začínam behať, posilka, všetko dokopy, už skoro v 100% forme. Pamätáš si vlastne na ten večer, ako si sa na neho pripravoval ty a očakával si, že by si to mohol byť práve ty v tej konkurencii jednotlivých športovcov, že budeš práve ty tým najlepším? Tak ja som, keď si dobre pamätám, vôbec som to neočakával, išiel som si tam len po tú maličkú sošku s tým, že vôbec nič nebudem rozprávať do mikrofónu, ale nakoniec sa to celé zvrtlo a ja som to nejako vyhral, ešte stále sú to také, ja neviem, keď si na to spomeniem, tak ma chytá nejaká taká mikropanika, alebo ako to povedať. Aký máš vlastne vzťah k týmto anketám, k tomu, že vlastne nejakým spôsobom vymeníš tú športovú časť alebo ten športový v úvodzovkách odev za niečo slávnostnejšie? Ako to ide dokopy Alexander Vaško a práve táto časť? Tak ja som veľmi rád, lebo predsa je to doma, sú to vlastne domáci diváci a rodina, priatelia, ktorí to oveľa viac vnímajú ako ten svet. Čo takéto ankety znamenajú vlastne v tvojom ponímaní a kde ty vo svojej hierarchii to radíš celý týždeň, mesiac, makáš rok na to, aby si niečo získal, nakoniec potešíš samozrejme fanúšikov športu v Košiciach, v republike na Slovensku a nakoniec príde takéto pekné ocenenie. Tak určite to nie je len jeden rok, je to určite viac rokov, odkedy už od malička sme začali makať, len aby sme dosahovali tie najlepšie výsledky. A toto je ako tak pre mňa také poďakovanie za tie všetky roky driny a určite to vie dokázať každý tou tvrdou drinou, tvrdým tréningom a hlavne tým nastavením hlavy, aby sa do toho dostali, tak sa to dá dokázať a každý by vedel športovať. Hovoríš každý, sme vlastne v roku 2016 a Európske mesto športu 2016, to je metropola východu. Ako ty vnímaš vôbec tento projekt a zapojenie a nielen profesionálnych športovcov, ja neviem, futbalistov, hokejistov, basketbalistov, volejbalistov, vodných polistov, vodných lyžiarov a tak ďalej do tohto projektu, ale vôbec aj tých, ktorí nás momentálne v tejto chvíli sledujú, možno len tak od počítača, možno niekde v práci, prečo by ľudia mali športovať a zapájať sa práve do týchto činností? Tak ja už len ako vodný lyžiar vnímam toto ocenenie veľmi pozitívne, lebo určite to zviditeľňuje všetky aj tie okolité športy. Nie je to napríklad len teraz trefnem futbal a hokej, ale aj tie menšie športy sa trošku zviditeľnia a podporia. Čiže takto. Máš nejakého následovníka, nejakého Alexandra Vaška, ty si mladší, ocino sa stará samozrejme o teba, ale máš nejakého následovníka, povedzme nejakého mladšieho, ešte nie Alexandra Vaška, ale niekoho, komu sa povedzme venuješ a odovzdávaš tieto skúsenosti? Tak určite je to brat, ktorému sa snažím tiež pomôcť, ale máme tam aj ďalšie menšie deti a mladšie, ktorí si zaslúžia tú pomoc, ktoré sa snažia a každým rokom je ich viac a viac a ešte teraz, keď sa dostávame trošku viac do povedomia, tak máme ďalších XY nových detí. Neviem to presne teraz počítať a veľmi sa tomu teším, lebo viem, že ten šport bude napredovať. Povedz mi ešte, čo máš v závere, čo máš ešte pred sebou v tomto roku, ten ešte prakticky len začal? Tak momentálne som strávil zatiaľ len 3 dní na vode, tá 3 kolečka. Predo mnou tento rok je najdôležitejší pretek obhájiť majstrovský titul z majstrovstiev sveta, ktorý sa mi podarilo vyhrať pred 2 rokmi v skokoch. A to by mohlo byť aj také moje poďakovanie, keby sa mi to podarilo vyhrať tým, že vlastne tí ľudia, ktorí za to môžu, že sa podarilo vyhrať to titul Európske mesto športu, tak také poďakovanie pre nich.